Žilina má nový atletický 400-metrový štadión s 8 dráhami. Pochváliť sa môže novou bežeckou dráhou s jedinečným osvetlením, futbalovým ihriskom a modernými technológiami. Nový atletický štadión v Žiline v hodnote viac ako 2 milióny eur spĺňa svetové parametre. Otváracieho ceremoniálu sa zúčastnila viac než stovka pozvaných hostí a zo športových osobností nechýbal ani bývalý olympijský víťaz z Ria Matej Tóth. Na podujati sa zúčastnili aj hostia ako bývalý rektor Uniza Jozef Jandačka, primátor mesta Žilina Peter Fiabáne, prezident Slovenského olympijského športového výboru Anton Siekel a zástupca zhotoviteľa diela Peter Klár. Pre univerzitu to znamená významný krok z hľadiska rozvoja univerzity, nakoľko ku štúdium vždy patrilo a patrí aj šport. A tak ako je to na západných univerzitách, kde vrcholoví športovci vo väčšine prípadov pochádzajú z univerzitného prostredia, a pevne verím, že to bude aj tu na tomto štadióne. Ten hlavný cieľ je vytvoriť tu na univerzitné centrum športu, čo myslím si, že môže aj prilákať veľmi veľa študentov, ktorí chcú študovať na našej univerzite, technické disciplíny a tak spoja príjemné s užitočným. Slovenský atletický zväz pri tejto príležitosti udelil dekret Žilinčanke Alene Hejtmánkovej Holárkovej, ktorú uviedli do siene slávy slovenskej atletiky. Na sprievodnom programe sa predstavili rôzne druhy športov. Prvé kolo na novej dráhe si zabehli bežci a bežkyne viacerých generácií, a to od mladších žiakov až po bývalých atlétov. Uskutočnil sa aj populárny beh olympijského dňa 2022. Hlavná tribúna na novom atletickom štadióne ponúka umiestnenie pre 300 divákov alebo športovcov a ďalšie pohyblivé tribúny majú kapacitu 50 miest. Atletický štadión bude otvorený pre verejnosť voľným vstupom od 18. do 31. júla. Potrebná je však registrácia prostredníctvom web stránky atletickystadion.uniza.sk, kde budú aktuálne informácie vrátane prevádzkového poriadku. V novom akademickom roku tu budú okrem študentov Uniza trénovať aj žiaci novozaloženého atletického oddielu AC Uniza. Atletický štadión je oplotený, chránený kamerovým systémom, vchádzať sa bude cez turniketové brány a o celý areál sa bude starať Ústav telesnej výchovy Žilinskej univerzity v Žiline.